Investičný projekt výmeny tepelných rozvodov má hodnotu viac ako 6 miliónov eur. Z toho 5 miliónov pôjde z eurofondov, 1 milión eur zainvestuje správca tepelného hospodárstva v Bardejove, mestská spoločnosť Barterm. Barterm odovzdal stavenisko zhotoviteľovi spoločnosti Menert ešte v septembri minulého roka. Táto najväčšia investičná akcia, ktorú spoločnosť Barterm SRO robí, sa začalo už pred 5 rokmi. Prvé práce už sa začali pred 5 rokmi, projekty a tak ďalej. Konečné rozhodnutie padlo až v minulom roku v lete, že vyhrala spoločnosť, ktorá realizuje túto akciu. Táto akcia je výmena rozvodov tepla v okruhu 5 kotolní. To je kotolňa jednotka na Nábrežnej ulici, potom kotolňa trojka, ktorá je na sídlisku Ťačevskej pri Arkáde, štvorka, ktorá je na ulici Svätého Jakuba, to je pri Červenom kríži, sedmička na Slovenskej ulici, kde sa nachádzame teraz, a potom ešte kotolňa v okruhu kotolne osmičky, ktorá je pri židovskom suburbiu. Musím povedať, že rekonštrukcia rozvodov tepla sa netýka sídlisk Družba, ani Vimbarku, lebo sme počuli aj takéto, už sa pýtali ľudia aj na túto tému, takže nie, tam na týchto dvoch sídliskách sa nerobí. Výmenníkové stanice budú v okruhoch kotolní 4, 7, 8 z technologických dôvodov a z priestorových dôvodov, že do tých ostatných kotolní a okruhov kotolní by sa nezmestili. Výmenníková stanica je technologické zariadenie, ktoré slúži na výmenu tepla. Vo výmenníkovej stanici sa pripravuje aj teplá voda samostatne. Čiže aj z toho hľadiska budú mať prípravu a nastavenie teplej vody priamo v tom objekte, kde bude výmenníková stanica umiestnená. Projekt zahŕňa výmenu viac ako 10 kilometrov až 40 rokov starých teplovodných potrúbí, ktoré sú dnes už zastaralé a hlavne energeticky neefektívne. Musí to byť dokončené do októbra tohto roku. Takže aj touto cestou chcem požiadať obyvateľov mesta, aby boli zhovievaví, trpezliví, lebo rozkopať zhruba 10 kilometrov rozvodov má táto akcia, takže rozkopať takúto trasu, alebo takto trasa je okolo 4-5 kilometrov a dvakrát toľko je rúr, rozkopať túto trasu, budú určite aj takéto okolnosti, s ktorými ľudia budú šomrať, budú nadávať, pretože jedná sa tu o to, že potrebujú niekde parkovať, potrebujú sa dostať a bude ten komfort znížený. Takže mrzí ma to, ale inak sa to urobiť nedá. Rekonštrukcia vykurovacej rozvodnej sústavy má zvýšiť energetickú efektívnosť distribúcie tepelnej energie zo zdrojov a výrazne znížiť straty na všetkých rozvodoch. Najväčší benefit pre ľudí bude to, že z toho titulu bude znížená tak cena tepla, ako aj cena teplej vody, hovorím z toho titulu. Lebo nemôžem podať vo všeobecnosti, lebo môže prísť vysoká cena palív, vysoká cena vstupov, cena bude vyššia a povedia ľudia, že sme ho sľúbili, že bude nižšia cena tepla. Ale keby sme toto neurobili, bola by výrazne vyššia. Ale najmä ešte to, že ozaj veľmi veľakrát bolo teraz rôznych havarijných stavov, ktoré samozrejme bola, nedodávala sa teplo, nedodávala sa teplá voda. Boli takisto rozkopávky a toto všetko by sa na niekoľko desaťročí malo odstrániť. Čo sa týka tepelných strát, tie by mali byť úplne minimalizované. Tieto zariadenia, ktoré tu vidíme, stoja od nejakých 12 do 20 tisíc eur. S montážou prvých výmenníkových staníc v bytových domoch začal Barterm už na prelome februára a marca tohto roku. Aktuálne sa už začali aj sondážne a výkopové práce v exteriéri. Tie sú však výrazne podmienené počasím. Práce prebiehajú teraz prakticky v okruhu každej kotolne. To sa robia sondy, ako hlboko sú tie rozvody tepla, aké sú tam nepredvídané nejaké okolnosti. Celý projekt počíta s 50 výmenníkovými stanicami. Čo sa týka ovládania, tak ovládanie bude na každej automatické, budú to autonómne systémy, čiže tak, jak nastavíme, alebo jak sa dohodneme so správcami, správca, jak sa dohodne s obyvateľmi bloku, tak sa výmenníkové stanice nastavia, čo sa týka kvality teplej vody, teploty teplej vody, dodávky, v ktorých časoch chcú, aj technologické parametre daného objektu sa nastavia, čo sa týka kúrenia. Jak je bytový objekt alebo dom zaizolovaný, tak sa nastavia aj tie parametre na kúrenie. Vedenie spoločnosti žiada všetkých Bardejovčanov, ktorých sa výmena rozvodov dotkne, o trpezlivosť a súčinnosť pri riešení vzniknutých problémov a dočasného diskomfortu. Momentálne sme začali už s výkopovými prácami, dá sa povedať, na všetkých okruhoch, ktoré budeme rekonštruovať.
Zatiaľ máme trasy odkryté, by som povedal, tak na nejakých 50% a práve kvôli tomu, akože chceme ich odkryť čím skôr, aby sa nám objavili tie problémy nejaké. Zatiaľ, čo sa týka problémov, tak hlavne našli sme nejaké nesúlady, kde tie teplovody, nakoľko boli uložené ešte niekedy v dávnej minulosti, nie sú úplne presne zakreslené, takže nesedí to celkom s projektom, čiže budeme musieť trošku upraviť vlastne podľa projektu tie trasy. A takisto našli sme strašne veľa križovania sietí, respektíve súbehov, hlavne poskytovateľia optických internetov. Neviem, ako k tomu došlo, či sa nepýtali, alebo čo sa vlastne stalo, ale strašne veľa sietí nám ide v podstate ponad teplovodný kanál. Máme to na webovej stránke, máme to na našej facebookovej stránke, dávame to, posielame to do mesta, dáme to do Bardejovskej televízie, ale aby ľudia boli ešte viac informovaní, lebo nie každý sleduje tieto médiá, takže dávame aj samozrejme, vylepujeme oznámy na jednotlivé vchody tých obytných blokov.